Jún je mesiac najsvetejšieho srdca Ježišovho. Pripomíname si Ježišovu lásku voči nám. Na zachytenie tejto skutočnosti je potrebná skúsenosť. Inak človek nerozumie zmyslu slov. Nestačí len poznať teológiu o inkarnácii druhej božskej osoby. Je potrebné zažiť niečo z Ježišovej lásky, v srdci zachytiť jeho dotyk. O vyjadrenie tohto zážitku sa pokúsil maliar Pompeo Battoni, ktorý v roku 1760 namanoval známy obraz božského srdca Ježišovho. Dodnes sa nachádza v bočnej kaplnke chrámu del Gesu v Ríme. Z tohto miesta sa kópia obrazu rozšírila do celého sveta a výrazne prispela k úcte božského srdca Ježišovho. I keď sa jeho umelecké vyjadrenie dnes vníma ako príliš romantické a samotná kongregácia pre boží kult vyjadrila isté výhrady, Nemôžno poprieť historický a symbolický význam tohto diela. Obraz nie je pokusom o umeleckú fotografiu historického Ježiša, ale chce vyjadriť originálnym spôsobom mystické skúsenosti a zážitky reholnej sestry Margity Márie Alakok. O prvom svojom zjavení, ktoré dostala v roku 1673 v kláštore v Parlemoniál v deň Sviatku svätého Jána Evangelistu, keď sa práve nachádzala pred Sviatosťou Oltárnou, hovorí... Božské srdce mi bolo predstavené ako na tróne plameňov oslnívejšie ako slnko s bodnou ranou na boku. Okolo srdca bola obvinutá trňová koruna a v hornej časti stál kríž. Presne takto ho namaloval na svojom obraze Pompeo Batóny. Svoje srdce drží v dlani samotný Ježiš a svojimi pokojnými očami preniká každého, kto túto kaplnku navštívi. Zvláštnosť tohto obrazu spočíva v tom, že vyobrazenie srdca nie je na hrudí, kam anatomicky patrí, ale Ježiš ho drží vo svojej dlani. Toto umelecké vyjadrenie má dva symbolické významy, ktoré si chceme bližšie všimnúť. Prvým z nich je darovanie. Srdce je centrum biologického života človeka a oživuje všetky orgány v tele. Vďaka nemu prúdi okysličená krv do celého organizmu. V Biblii a u duchovných autorov je srdce centrum duchovného života človeka. Zo srdca vychádzajú myšlienky, slová a skutky. Srdce človeka môže byť pozorné, čisté, rodia sa v ňom šlachetné rozhodnutia. Srdcom človek poznáva a srdcom sa modlí. Je miestom citov a je miestom lásky. Srdce na dlani Ježišovej ruky na batóniho obraze sprevádza gesto druhej ruky. Ako by sa chcelo ponúknuť, ba priam vloží do dlani tých, ktorí sa na obraz zahľadia. Je to ponuka prisvojiť si jeho srdce a nechať ho pulzovať v našich životoch. Oživovať a formovať oblasť našich myšlienok, slov a skutkov ním samotným, jeho slovom. Svetého Jeronima táto myšlienka poznania Krista prostredníctvom Svetého písma tak nadchla, že povedal. Kto nepozná písmo, nepozná Krista. Pompeo Batóni by asi dodal. Kto nepozná písmo, nepozná jeho srdce. Preto boli duchovní autory nesmierne pozorní na Božie slovo. Chceli sa naučiť nás pamäť čo najviac textu Svetého písma a nechať sa ním preniknúť. Darovať zo srdca znamená nečakať odmenu, darovať nezišne, ba dokonca prežiť radosť z darovania. Avšak darovať srdce znamená darovať ešte oveľa viac. Znamená darovať seba samého tak, ako to robia dvaja zamilovaní. V dôvere sa dávajú jeden druhému do takej miery, že ich srdcia vzájomne rezonujú. Nedávajú len to, čo každý z nich má, ale i to, čo každý z nich je. Táto úroveň vzťahu v sebe zahrňa absolútnu dôveru, ale i riziko zranenia. Preto z veľkej lásky vychádzajú i veľké zranenia. A práve preto je Ježišovo srdce na ho obraze z boku prebodnuté, ovinuté trňovou korunou a vyrastá z neho kríž. Zranení ľudia po dlhom vzťahu už len ťažko dokážu opäť ponúknuť svoje srdce i druhý raz. Ich srdce je zranené a preto si ho uchovávajú v bezpečnom priestore svojho vnútra. Nedôverujú už tak ľahko. Doráňané srdce v Ježišovej dlani sa však stále ponúka. Horí na ňom dokonca plámenie nehasnúceho vzťahu lásky a je ožiarené svetlom. Ježiš si ho neschováva v bezpečnej zóne vlastného vnútra, aby si ho chránil. Napriek zraneniam ho stále ponúka. Druhým symbolickým významom Ježišovej ruky je prozba o dar. Autora obrazu pravdepodobne inšpiroval jeden z mnohých žobrákov, ktorí v 18. storočí v Taliansku nikde nechýbali. S ich vystretými rukami sa často stretával. Umelec takto vyjadril Ježišovu túžbu po dare našej lásky. Gesto natiahnutej ruky znamená prozbu, potrebu daru toho druhého. Boh sa stal človekom s potrebami tak ako iní. V Biblii jedno zo slov, ktoré indikujú slovo človek, je hrdlo, čo je miesto, kadeľ prechádza vzduch i jedlo. Pre biblického človeka sa týmto naznačuje skutočnosť závislosti, Človek potrebuje na svoju existenciu vzduch a potravu. Môže si falošne namýšľať, že má moc, silu, že všetko dokáže, ale v skutočnosti jeho život závisí od pomoci zvonku, od potrieb, ktoré prichádzajú zvonku. Toto majú teologovia na mysli, keď hovoria o inkarnácii. Vtelenie znamená vziať na seba ľudskú prírodzenosť, stať sa závislým, obmedzeným. Ježiš s vystretou rukou, v ktorej má svoje srdce, sa stal závislým. Vystretou rukou naznačuje závislosť na druhých, podobne ako každý človek, a srdcom v dlani poukazuje na lásku, ktorú očakáva. I toto očakávanie, závislosť na láske zvonku, sa dá porovnať so stavom zamilovaných. Tí totiž končia s osobným pohodlím a ich myslenie a cítenie sa rozšíri o myslenie a cítenie milovanej osoby. Často si kladú otázku o tom druhom: Ako sa cíti a ako sa má? Či na mňa myslí a či mi zavolá? Tieto a podobné otázky svedčia o novej skutočnosti, v ktorej nedokážu nemyslieť na toho druhého. Takto je Ježišova očakávajúca dlaň vystretá ku každému z nás a s túžbou čaká na myšlienky a hnutia nášho srdca. Milí priatelia! Nech nám symbolická reč obrazu Pompea Batónyho pomôže prehlbiť osobný vzťah k Ježišovi a nech sprevádza i našu krátku modlitbu, ktorú si pokúsme osvojiť počas tohto mesiaca júna. Ježišu, tichý a pokorný srdcom, pretvor moje srdce podľa tvojho srdca.